Rozbité hlavy aj rozbité okná na policajných autách. Trnavskí futbaloví fanúšikovia pochodovali na zápas v Žiline. Prišlo ich niekoľko tisíciek. Pôvodné odhady hovorili o 500 až 700 fanúšikoch. Neskôr sa ale ukázalo, že do Žiliny cestuje 1500 Trnavčanov a polícia sa preto musela mimoriadne pripraviť. Mimoriadny hlas vyhradený pre fanúšikov futbalového klubu Spartak Trnava. Máme účastných vyše 250 policajtov. 80 železničných policajtov, z ktorých bolo 50 ťažkohodencov. Masa fanúšikov vychádzajúcich z vlaku sa len pomaly presúvala smerom ku štadiónu. Policajti nič nechceli nechať na náhodu. Davy fanúšikov trnavského Spartaka sledovali už po ich nastúpení do mimoriadneho vlaku. Niekoľko opitých fanúšikov, ale dali sa zvládnuť. Húfy fanúšikov musela sprevádzať aj jazdecká polícia. Pripravené bolo aj vodné dielo. Je vodné dielo, tak potom skvelé. Som zvedavá, hlavne som tu prvýkrát. Mám 82 rokov. To som nezažil v živote. Niektorí podgurážení fanúšikovia brali do rúk aj prázdne plechovky či kamene. Tie niekedy trafili policajné auto, niekedy kolegu z fanklubu. Však dočkajte, aby ste nemali problém iný. Sú besliak vlci. Nejedná sa už o futbal, ale skôr futbalový vandalizmus. Policajti fanúšikov po zápase odprevadia opäť na vlak a potom až do Trnavy. Zo Žiliny Marian Lechan, televízia Markíza. Na záver ešte dodám, že viac o téme stratených balíkov sa dozviete v zajtrajšej paľbe. Lampárni. O chvíľu sa vám prihlásia naši kolegovia zo športu. Okrem bohatej ponuky z domáceho hokeja a futbalu sa môžete tešiť aj na kurióznych frajerov na záver. V Smotánke dnes okrem iného uvidíte, že Julius Rezeš s priateľkou sa vedia skvele zabávať a Domino Hrbatý vám ukáže svoju novú lásku. No a v zajtrajšej relácii Na telo Zlatica Puškárova privíta predsedu SNS Jána Slotu. Sobotný večer na Markíze bude plný akcie. Najskôr príde Steven Seagal ako tajný agent a v zápätí sa o slovo prihlási Jean-Claude Van Damme vo filme Prebudená smrť. Tak my vám ďakujeme zatiaľ, uvidíme sa zajtra. Dovidenia. Dovidenia.